Čaute pri mojom novom videu z Minecraftu Survivali. Ako vidíte, už som začal minovať kvôli tým spiderom. Napíšte do komentu, či sa vám tí spidery minule ľúbili. A teraz musíme postaviť z tohto malého drva Nakyho, nechcem nadávať, miesto. Toto bude zatiaľ moja spíža. Mama kýža. Tie toričky potrebujem. Zhasnem tam a budem bojovať o 106. Teraz to na chvíľku stopnem. Takže, už sme urobili. Ako ste videli, dali sme preč dvere a nešli sme ťažiť, ale som si uvedomil, že aj zo stromu sa dá spraviť toto, ako sa to volá, torč. Urobil som si už aj čestku a ideme tam dať toto a stavím sa, že tam bude veľa ich, lebo tam je spawner a moje veci a blbosti. Táto verzia má opravdu hezky. Máme iron! Máme pavučiny. Au! Ty svinia podrbanka. Hurá, máme veci. Máme svoje veci, ja som taký šťastný. Nie sú aj vo vode? Asi ne, ale tento spider ide asi na mňa. A tam je. Moje veci. Moje. Toto je iron. Pošťavím si TNT. Ty kokos, toto je úplne nádherné. To je tuto. To je úplne halúzne. Ja chcem ten spawner. Ešte aj tu dole, ty kokos. Ešte ten spawner chcem. A naťažíme si toto úžasné drevo. Áno, poznám. No teraz ide CIA a tam sa opýtali, že poznáš kameň, papier, nožnice? Ja som odpovedal, že hej. A ideme si naťažiť toto bombastické. Tohto si urobíme murované steny. Veď počkaj, veď sa tam svetlo. To iba zničím. Mám ho? Nie. Škoda. A tento krásny glowstone si necháme. Aj túto ríšku vezmeme. Aj tie čestky. Môžeme. Lebo aby sme mali doma. To je úplne s týmto halúzne. A tuto budeme mať asi aj maj. Tu si ešte naťažíme. A ideme. Ty kokos, hurá, podarilo sa. My sme tožní. My sme proste kemperi. My sme halúzni. Jo. To je taká moja obľúbená pesnička. My sme blázni. To se přece už o nás ví. My sme blázni. A zabijeme prastehy. Promiň, Hogi. Hogi, sorry. A sorry aj ty. Boj. My sme blázni. Každý to už o nás ví. My sme blázni. Ako ste si všimli, ja mám na hlave plešinu. Takú maličku. To je taká konverzácia Markanézia. Plánujem z tohto urobiť hrad a pozvať nejakého z mojich kamarátov. Ešte zatiaľ máme z tohto takýto dom a ten močial je krásny. Dáme si to sem, cukrovú trstinu. Tak. A tak. Tam bude stačiť. Zatiaľ. Mám to tu krásnučké, musím povedať. Tu sú tie čestky. A sem dáme ešte jednu.
To je úplne nádherné musím povedať. A ten torč si dáme aj po byte. A musíme s ním sakra hurta šetriť. A sem ešte aj po vonku musíme dať. Sme totiž loaisti. Kúkaj, aj sem. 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 A sem. Oh yeah. A ideme na to. Tu máme krásny dom od prvej časti. To je úžasné. Ja som úžasný. Všetci sme úžasní. Ale je úplne halúzne, že máme toto. Máme iron. Ideme si z toho niečo spraviť. Aj crafting table. No, vere, nechaj tak. Koľko mám ironu? 11. No, čo s tým? Nemáme iron. Ale bolo to super! Kokos. Bolo to úžasné. Dáme si naše brnko a vypadáme úplne nádherné s tým iron krupačom. Nie, doplaču. Bé. Tak. To už by z tohto videa mohlo byť aj všetko. Pokiaľ sa vám video ľúbilo, dajte like a pokiaľ nie, tak aj tak dajte like, lebo dneska sme porazili Spiderov. Tak, majte sa dobre, ja som Norč a pozdravujte Porča. Ale ja som stále... A do prdele. Ne!